čase zimy unikajú zvyšky srbskej armády do albánskych hôr. Ich straty sú vysoké, do konca vojny prídu Srbi o tretinu svojej armády, čo je najvyšší podiel zo všetkých národov. Prudké boje pokračujú na talianskom fronte. Talianska armáda začína tretiu a štvrtú bitku o Isonzo. Hoci sú rakúsko-uhorské sily v početnej menšine, útokom talianskej armády odolávajú. Na Blízkom východe postupujú Briti na Bagdad, ale 40 km južne od mesta sú zastavení tureckými silami, s ktorými sa stretávajú v bitke pri Ktesifóne. Briti sú nútení ustúpiť do mesta Kut, v ktorom ich Osmani obliehajú. Po neúspešných snahách dosiahnuť Konštantínopol sa spojenci vzdávajú kampane v Gallipoli. Bez jedinej straty na živote sa im podarí tajne evakuovať všetkých 83 tisíc vojakov. Je to jedna z najúspešnejšie vykonaných operácií vojny. Táto kampaň stála obe strany 4 milióna obetí. 5. januára zaútočila rakúsko-uhorská armáda na Čiernu horu. Jej postup je spomalený v bitke pri Mojkovci, ale aj tak je po troch týždňoch Čierna hora nútená kapitulovať. Na Kaukazskom fronte začínajú Rusi prekvapivú zimnú ofenzívu proti osmanským silám. O 6 týždňov neskôr sa im podarí obsadiť mesto Erzurum a neskôr aj čiernomorský prístav Trebizond. Medzičasom posielajú Briti dve lode s posilami k jazeru Tanganyika v Afrike. Ich úlohou je pomôcť bojujúcim Britom prevziať kontrolu nad touto strategicky dôležitou oblasťou. V tom istom čase sa po 18 mesiacoch obklúčenia v nemeckom Kamerune na hore Mora Nemci vzdávajú spojencom, čo ukončuje kampaň v Kamerune. Na západnom fronte začali 21. februára Nemci nelútostný útok na francúzske opevnené mesto Verdun. Nemecký generál Erich von Falkenhayn si je vedomý, že Francúzsko bude toto symbolické mesto brániť do posledného muža. Jeho úmyslom je nechať Francúzsko vykrvácať pri jeho obrane. Pechotné divízie na oboch stranách sú likvidované tak rýchlo, ako sú posielané na front a bitka o Verdun sa stane jednou z najkrvavejších bitiek vojny. Do tohto času sa v Británii do vojenskej služby dobrovoľne hlásilo už 1 milión mužov. Britská vláda si však uvedomuje, že to nebude stačiť a stáva sa poslednou veľmocou, ktorá zavádza brannú povinnosť. Na jar toho istého roku sú na západnom fronte britské jednotky ako posledné vybavené oceľovými prílbami. Boje v zákopoch spôsobujú mnoho poranených hlav a oceľové prílby poskytujú aspoň obmedzenú ochranu. V západnej Európe pokračuje spolupráca medzi neutrálnym Portugalskom a Britániou. Portugalsko si chce udržať svoju kolóniu v Afrike, portugalskú Angolu a spoluprácu s Britániou považuje za najlepšiu možnosť, ako to dosiahnuť. Nemecko na to reaguje 9. marca, keď Portugalsku vyhlasuje vojnu. Na východnom fronte Rusi zahajujú útok pri jazere Narač. Jeho cieľom je zmierniť tlak na Francúzov bojujúcich pri Verdune. Tento útok sa však končí katastrofou. Rusi prichádzajú o 100 000 mužov a zmierniť tlak Nemcov, ktorí útočia na Verdun, sa aj tak nepodarilo. Na sever Európy, v írskom Dubline, začali írske republikány ozbrojenú vzburu proti britskej nadvláde. Táto udalosť sa stáva známa ako Veľkonočné povstanie, ktoré je po 6 dňoch pouličných bojov potlačené. Na Blízkom východe, v meste Kut, sa po 5-mesačnom obliehaní Briti vzdávajú Osmanom. Generál Townsend a 9000 britsko-indických vojakov putujú do zajatia. V dôsledku hladu a chorôb ich asi polovica v tomto zajatí zomrie. Británia sa usiluje o získanie podpory Arabov v boji proti Osmanskej ríši. Ich vodcom sľubuje vytvorenie nového nezávislého arabského štátu po skončení vojny. Británia a Francúzsko však tajne podpisujú Sykesovú Picotovú dohodu, podľa ktorej sa má Blízky východ po ukončení konfliktu rozdeliť medzi britskú a francúzsku zónu vplyvu. Hussein bin Ali, Šarif a emír Mekki si toho nie je vedomý a začína ozbrojenú vzburu proti osmanskej nadvláde. V bitke o Meku Arabi porážajú Osmanov a získavajú kontrolu nad týmto svätým mestom. Na talianskom fronte rakúsko-uhorské sily zahájili prekvapivý útok na Asiago. Talianska obrana kolabuje a rakúsko-uhorské jednotky sú pripravené preniknúť do severného Talianska. V
tom istom mesiaci sa v Severnom mori stretla nemecká flotila s britskou flotilou v bitke pri Jutsku. Briti síce utrpeli väčšie straty ako Nemci, ale aj tak sa vyhlasujú za víťazov, pretože nemecká flotila sa sťahuje do prístavu, z ktorého už po zvyšok vojny nevyplávala. Na leto roku 1916 spojenci naplánovali veľké simultánne ofenzívy proti centrálnym mocnostiam. Tieto útoky sú potrebné viac ako kedykoľvek predtým, pretože tlak na Francúzov pri Verdune a Talianov v Asiagu je príliš veľký. Na východnom fronte zahajujú Rusi útok ako prvý. Generálovi Alexejovi Brusilovi sa podarilo dosiahnuť moment prekvapenia. Jeho jednotky prelomia nepriateľské línie a na niektorých miestach postupujú 90 km, pričom berú do zajatia 200 000 vojakov. Brusilova ofenzíva, ktorá je považovaná za jednu z najsmrtonosnejších ofenzív vo svetovej histórii, dosahuje svoj cieľ. Centrálne mocnosti začínajú presúvať svojich vojakov z iných frontov na východ. V Severnom mori pri Okrnejach narazí britský krížnik HMS Hampshire na mínu po svojej ceste do Ruska. Medzi 737 mŕtvymi je aj ikonický britský štátny tajomník pre vojnu Lord Kitchener. O 3 dní neskôr v Jadranskom mori je nemeckou ponorkou potopená aj talianska nákladná loď Principe Umberto. Ide o najsmrteľnejšie potopenie vojny s 1900 mŕtvymi. Na západnom fronte začali Británia a Francúzsko veľkú letnú ofenzívu, ktorá viedla k bitke na Somme. Očakávania na úspech sú vysoké. Hneď prvý deň však prináša katastrofu. Intenzívne delostrelecké bombardovanie nedokáže vyradiť nemeckú obranu a vlny britské pechoty sú kosené kulometnou palbou, keď postupujú krajinou Vigo. V priebehu len niekoľkých hodín utrpeli Briti 57 000 obetí, z ktorých tretina zahynula. Je to najhorší deň v histórii britskej armády. Rozkazy na útok však naďalej prichádzajú a bitka na Somme bude trvať ďalších 5 mesiacov. Pozbudené ruským postupom na východe sa Rumunsko pripája k spojencom. Napriek počiatočnému úspešnému postupu do Transylvánie rýchlo čelí proti ofenzíve nemeckých, bulharských a rakúsko-uhorských síl. Spojenecké síly v Grécku sa pokúšajú pomôcť Rumunsku začatím ofenzívy smerom na Monastýr. So srbskými vojskami na čele dosahujú malé úspechy, ale urputný odpor Bulharov bráni ďalšiemu postupu. Na západnom fronte generál von Falkenhayn napokon odvoláva ďalšie útoky na Verdun. Francúzskej armáde sa podarilo naplniť sľub svojho veliteľa, generála Nivela, ktorý prehlásil, cez nás neprejdu. Víťazstvo však prichádza za strašnú cenu. Francúzi stratili 365 000 mužov. Nemecké straty sú takmer rovnako vysoké. Verdun nadalej zostáva jednou z najkrvavejších bitiek v histórii ľudstva. Ďakujeme za pozornosť. V sérii o prvej svetovej vojne budeme pokračovať v ďalších videách. Budeme vďační za každý like, komentár, zdieľanie a tiež odber nášho kanála. Tvorbu nových videí a náš kanál môžete podporiť cez odkazy uvedené v popise. Ďakujeme vám za vašu podporu a priazeň.